Ahojte! Dnes si ukážeme, ako postupovať pri šití detskej košielky pre svojho drobčeka. Volám sa Magdalena Balajová a budem vám dávať postupy, rady a tipy ohľadom tvorby strihov a šitia. Tak poďme na to. Ako si našiť sedielka na zadný diel košielky? Prikladáme si spodné sedielko lícom k hrubu zadného dielu a na líco k lícu prikladáme vrchné sedielko. Všetky tri diely si k sebe prišpendlíme a potom si ich pôjdeme zošiť. Čiže vrchné sedielko ide lícom k lícu a spodné líco k hrubu. Tako zošité sedielka si potom preželíme smerom hore a môžeme si skompletizovať predné diely. Pokračujeme tak, že si zoprieme predné diely, priložíme si tak, ako by mali ísť a priložíme si vlastne predné diely najskôr hrub predného diela k hrubu zadného dielu a prišpendlíme si ich o sedielka. Teraz vložíme zadné a predné diely medzi dve sedielka. Tieto dve sedielka sme si vlastne rozložili a diely zrolovali. Priložíme k sebe plecné švy a znova si ich zašpendlíme. Potom si ich ideme zošiť. Zošité diely si prešijeme na 2 mm po sedielku v kraji. Teraz si pripravíme predné kraje. Máme prinechanú podsadku 2,5 cm, ktorú si zaželíme jedenkrát a druhýkrát. A to isté si spravíme aj na druhej strane, čiže obidva predné a zadný diel. Potom si to prešijeme na 2 mm v kraji. Príprava rukavov. Čo si prvé urobíme? Zošijeme si švy na rukavoch. Zošijeme jeden rukav a zošijeme si aj druhý rukav. Zošité švy rukava zaželíme, najskôr teda obnitkujeme na overoku a potom zaželíme. Teraz si zapracujeme záložku, zahneme 2x cm, ale 1,5 podľa toho, koľko sme si prinechali na záložku a prešijeme na 2 mm. Tu už vidíme ukončenú záložku na rukavoch, prešité a zažehlené. Taktiež máme už pripravené predné kraje, prešité a ešte ožehlené. Pokračujeme s bočnými švami. Priložíme predné a zadné diely na seba, lícom k lícu. Švy si zošijeme po značku, ktorá nám určuje výšku razporku. Máme zošité bočné švy po značku, kde máme výšku razporkov na bočných švoch. Zoberieme si vystrihnuté stojačiky, ktoré jeden z nich si podlepíme výstuhou, priložíme k lícu a prečíme v kraji na 0,5 cm. V rožkoch si stojačiky obstrihneme. Takto obstrihnuté stojačiky vyvrátime na lícnu stranu a ožehlíme. Môžeme si tam vytvoriť malú výpustku, ktorá bude z vnútornej strany alebo úplne to bude náhladko. Ožehlíme to tak, aby stojačik, ktorý bude na vrchu, bol zažehlený ešte na centimeter. Tu už vidíte ožehlený stojačík pekne do tvaru a vrchný stojačík zažehlený na centimetr dovnútra. Podľa toho zažehlenia si preznačíme vrchný stojačík na spodnú stranu. Vlastne teraz značíme na vnútornú stranu spodného stojačíka. A táto značka nám bude slúžiť na šitie. Po tejto značke budeme všívať stojačik. Troška si to zarovnáme, aby nám tam vznikol krásny centimetrový šev. Takto pripravený stojačik si teraz zoberieme a budeme si ho všpendlovať do
do košele. Dáme si ho na poli, naznačíme si stred stojačika, ktorý priložíme vlastne spodný stojačik na rubnú stranu zadného diela a prišpendlíme, a takto si ešte prišpendlíme k predným dielom. Pokiaľ potrebujeme viac špendlíkov, tak si ich určite môžeme dať ešte po celej vlastne dĺžke toho stojačika. Kraje stojačika prikladáme úplne na kraj predných dielov. Na špendlený stojačik si teraz pôjdeme všiť podľa značky. Takto všitý stojačik si teraz ten šev nastrihneme. Robí sa to preto, aby sa to hlavne po oblúkoch, ako je priekrčník, troška uvoľnilo a lepšie spracovávalo pri prešívaní, a takisto bolo to príjemnejšie pri nosení. Nastrihujeme to vlastne v tých častiach oblúkových a pri plecných švoch. Dávame pozor, aby sme neprestrihli to všitie stojačika. Takže určite najmenej 1 mm od toho šitia. Upravíme si rožky pri predných krajoch. Švík vlastne vtlačíme do stojačika a prekryjeme ho vrchným stojačikom. Môžeme si to aj prišpendliť na viacerých miestach, kde budeme potrebovať postupne, a potom si pôjdeme stojačik zase z vrchu prešiť na 2 mm. Takže použijeme špendlíky. Hlavné body sú plecné švy, stred zadného dielu a po prípade kraj. Keď máme stojačik všitý, môžeme si ho prežehliť a ideme na všívanie rukavov. Otočíme si košelu na ruknú stranu, zoberieme si rukav, dáme si pozor, ako umiestňujeme rukav k prednému dielu, máme značky, takže správny rukav si chytíme a priložíme si švy, bočný šev a šev rukava na seba. Prišpendlíme a teda si zoberieme stred alebo značku na rukavovej hlavici a taktiež prišpendlíme o plecný šev košele. Voľnosť, ktorá nám vznikla, je veľmi dôležitá, pretože tu potrebujeme preto, aby nám rukav krásne sedel. Ukončenie košele robíme jednoduchým spôsobom, zahneme si dvakrát na centimeter a prešijeme na stroji v kraji. Jeden zo spôsobov, ako začistiť rásporky na bočných švoch, je použiť tkaničku, bavlnenú tkaničku pevnú. Alebo niekto to volá, že keprogu. Ja som si ju našila vlastne v mieste ukončenia, tam, kde bol zošitý šev. Tam som si ju prešila, našila plný šev. A teraz v kraji prešívam na 2 mm na tú bočnú stranu toho rásporku, otočím si košielku a druhú stranu si zase našiem na druhú stranu tkaničky si teraz našiem na druhú stranu košielky. Zase v krajičku, vlastne teraz sa šijem z vnútornej strany. Tkaničku sme vlastne na začiatku našili v tom mieste, kde nám končilo sa bočný šev a začínal rásporok, mali sme tam aj nástrih.
Obstrihneme si šel, ktorý nám prečnieva spoza tkaničky, pretože on pokračoval bočného šva, čiže na centimeter. A keď máme tkaničku tiež centimetrovú, tak by nám tento šel, vlastne tá tkanina košele by nám vytrčala. Teraz zase v krajičku, vlastne teraz šijem z vnútornej strany. Tkaničku sme vlastne na začiatku našili v tom mieste, kde nám končilo sa bočný šel a začínal rozporok. Mali sme tam aj nástrih. Obstrihneme si šel, ktorý nám prečnieva spoza tkaničky, pretože on pokračoval bočného šva, čiže na centimeter. A keď máme tkaničku tiež centimetrovú, tak by nám tento šel, vlastne tá tkanina košele by nám vytrčala. Teraz si košelu otočíme tak, aby sme mali ľubovú stranu pod strojom, rozloženú celú, a založíme tkaničku do rubnej strany a prešijeme zase na 2 mm v kraji. A upravíme si to tak, že spodnú stranu odstrihneme, necháme si tam pridávok tak 1,5 cm maximálne, zahneme do vnútornej strany a zase preložíme. Takto upravený kraj záložky, rásporku zachytíme a preštepujeme potom z vrchnej strany tej tkaničky. Urobíme to tak na jednej, na druhej strane a istý postup zopakujeme aj na druhej strane rásporku. Tu už vidíte druhý rásporok a chcela som vám tu ukázať spôsob, ktorým to prešijete jedným razom od záložky kolom dokola. Na hotovú košielku sme ešte vyšili dierky a našili gombiky. Takže asi takto nejak sme dali dokopy celú košielku. Ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like a ak budete ma chcieť naďalej sledovať, taktiež budem vďačná za váš odber. Majte sa krásne a prajem pekný zbytok dňa.